prvé miesto a nie ňou nik iný ako Sofia Domiterová z Košíc, ktorej cenu odovzdá Štefan Kuzma, Europlech SRO. Gratulujeme, Sofie, išla si veľmi pekne, sledoval som každé tvoje kolo. Ostatní majú smolu, jednoducho sa zlákli trasy, tak máš jednoznačné víťazstvo. Ale každopádne nesmieme to bagatelizovať, pretože trať bola náročná a zaslúži si výhru. Ruku hele, šampanské, široký úsmev, aby sme mali pekné fotky a držíme ti palce do ďalších kôl. Super. V kategórii starších žiakov, chlapci 13 a 14 roční, je tu jeden víťaz, ktorý sa o chvíľočku postaví na stupienok víťazov a pochádza dokonca z Talianska, dámy a pani, a je to Alex Moretti. Obrovský potlesk Alexovi. Srdečne blahoželáme. Alex, kde sa nachádzaš? Výborne, tak Alex, buď aspoň taký rýchly ako na pretekoch. Alex Moretti sa postaví o chvíľočku na stupienok víťazov, stal sa víťazom tejto kategórii, konkrétne v kategórii 13 až 14 ročných chlapcov, starších žiakov. Tak, nevadí, ak sa tu nenachádzaš, doručíme ti neskôr samozrejme medailu, ale veríme, že si z diaľky užívaš pocit víťazstva. V kategórii starší žiaci 13 až 14 ročné dievčatá je tu opäť len jedna víťazka a je ňou Štefania Daňková z Košíc. Štefania, pozývame ťa na pódium. Srdečná gratulácia, cenu a medailu preberáš od Števa Kuzmu. Tešíme sa spolu s tebou a veríme, že to bude pre teba ďalšia motivácia, aby si pokračovala v pretekoch a v cyklistike aj naďalej. Takže, dámy a páni, na pódiu stojí Štefania Daňková. Obrovský potlesk, ďakujeme veľmi pekne a ideme k vyhodnoteniu ďalších pretekov. Ja len rýchlo pár informácií medzi tým, ako prídeme k ďalším vyhodnotiam, teda konkrétne detskej ligy Adriana Babiča, a to je to, že ďalšie kolo 6. v poradí detskej Time for Fun Tour bude 9.9. na Jahodnej v rámci MTB Single Marathon Jahodná, takže 6. kolo bude v Prikošiciach na Jahodnej 9.9. No a my pristúpime teraz k vytúženej detskej ligy Adriana Babiča.